Dobrý deň. A toto, toto poznáš? Táto klasika. Toto sa ti normálne zobrazí, keď ideš ku mne na kanál. A celý ten zoznam videí, ktoré sú uverejnené, ktoré normálne robím na tom YouTube, je klasicky vidno pre všetky možné videá, všetky možné veci, ktoré som kedy uverejnil a robil. Pribudla od včera novinka, takzvaná komunita. Je to špeciálne určená záložka alebo špeciálne určená vec len pre členov. Členovia je niečo také isté ako subscriberi na Twitchi a bude pre nich vytvorený alebo budem pre nich vytvárať nový obsah, ktorý bude špeciálne len pre nich. To znamená, sú tam videá, ktoré sa normálne nezobrazia obyčajným užívateľom. Špeciálne tvorený obsah, vrátane špeciálnych vecí, ktoré sa za normálne okolnosti nedočítate a dokonca veci, ktoré nehovorím ani na streame. Takže, kto by náhodou mal záujem, je to taká novinka, ktorú mi YouTube tu ponúka už x mesiacov, ale som si povedal, že takto teda urobíme. Uvidíme, aké to bude. Kto by ste mali záujem stať členom tohto YouTubeho kanála, bavia vás moje videá, možno komentované replaye, možno spôsoby, akým to robím, tak je to samozrejme možnosť, ako mať niečo navyše z toho všetkého, čo sa deje okolo. Samozrejme, kto sa rozhodne náhodou zostať úplne bežným užívateľom, tak nič sa pre neho nemení. Každopádne nejaký špeciálny exkluzívny obsah bude určený vážne len pre členov od tejto chvíle. Vysoko špecializovaný, samozrejme členstva sú rôzne kategórie a plus tam nejaké výhody, ktoré z toho plynú. Toto samozrejme dočítate, pokiaľ si kliknite na záložku členovia. OK, tak si jo. Ďakujem všetkým, čo tak rozhodnú. Moc si vážim každú podporu, ktorá mi kedykoľvek príde, takže počujeme sa aj v ďalšom videu.